Ahojte, dnešný cvik bude zameraný na oblasť okolo úst a takisto na spevnenie kruhového ústneho svalu. Otvorte si ústa do A a vtiahneme vrchnú peru cez vrchné zuby, spodnú peru cez spodné zuby a kútiky zostanú ako keby v úsmeve. Tak. Dávajte si pozor na to, aby ste nehrízli zubami do sliznice úst z vnútornej strany. Držite spojené. Pery silne nalepte na zuby. Riadne ich tam natlačte. Vy to musíte spraviť fyzicky silou. Tými svalmi. Kruhovým ústnym svalom. Takže. A ruky si priložím na líčka. Líčka jemne potiahnem dozadu. A s perami chcem spraviť bosk. Držte. Pery dopredu, ale spojenie pier stlačené zostáva. Uvoľnite a ideme ďalšie opakovanie. Natláčam kruhový ústny sval riadne na zuby, stále držíte. Aj to chytenie líčok tam je, i ťaháme ich maličko dozadu, gušian, do strán. Pery natlačené, na čelu spojené do seba a chcem nimi spraviť ako keby bosk. Tak, uvoľním a ešte jedno opakovanie. Tak, nastavím si pery, kutiky dostám, pery spojím, nalepím, silne. Proste toto musí byť riadne odkrojené. Silne to tam nalepím. Dám si na tom záležiť, už je to posledné opakovanie. Tak. Pera mi chcem spraviť bosk, ale sa nedá, lebo tam je zovretie držané svalmi. Páli. Cítim. Držte ešte chvíľku, držte. Natlačené, poriadne silno, držte a idete spraviť akýsi bosk tými pravým dopredu. Ešte. Teda na peri je to riadna sila, takže užívajte aj ten pocit po docvičení, kedy vám v perách bude trošku tak brnieť ako keby, alebo ich budete cítiť také živšie a možno zľahka opuchnutejšie.